Pri Magic the Card. Dneska sa naučíme ďalší karetný trik. Vlastne to, že je šťastná karta. Takže divák šiel, kde môže seknúť s balíčkom. Dáme tomu, že tuto. Vy si túto kartu zapamätajte. Tam, kde si sekli. Dáme ho na váš balíčku. Tak to urobíme. Teraz každý svoj kúzelník. Napríklad ja mám svoju šťastnú kartu. Moja šťastná karta je 4 diamantová. No a ja keď lúsknem, tak tá 4 diamantová by sa mala v tom balíčku otočiť. Pozrieme sa na to. Je tu, nesklamala ma 4 diamantová. A keďže 4 diamantová je moja obľúbená karta, tak ideme. 1, 2, 3, 4. Je to vaša karta? Divina srdcová. Keď sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite dať like, podporiť ma lajkom, odberom, komentom. A uvidíme sa pri ďalšom videu. Keď chcete tohoto videa vidieť odhalenie, tak nezabudnite dať like. Čaute.